Ja Euridika ťa tak milujem. No ja teba, Euridika, moja milovaná. La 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 Teraz ťa skočím piesňou. Ty si Cháron? Prosím, púsť ma do posvetia. Chcem vidieť svoju ženu Euridiku. To nemôžem. Tak ťa presvedčím. Nikdy som nepoznal pravú lásku. Nastúp si. Ďakujem ti. Ja som Hades. A ja som jeho žena Persefona. Ja som Orfeus a prišiel som vás poprosiť, aby ste privedli moju milovanú ženu Euridiku späť k životu. To prepač, ale nemôžeme. Keď už raz zomrela, tak musí zostať tu, v podsvetí. Ja vás presvedčím. Hades, pusti ju, lebo dnes večer nebude žiadne ťuťu-muťu. Oh my Dio, dobre, všetko čo povieš. No tak počúvaj, ja ti urobím výnimku. Ty môžeš ju zobrať, ale pod jednou podmienkou. Keď budete vychádzať z podsvetia, tak nesmieš sa obzrieť, až kým nebudete von, lebo inak v inakšom prípade ju stratíš navždy. Ďakujem ti, Hades, rozumiem. Nemáš za čo. Čau. Euridika, si tam? Nepočujem ťa. Och, moja milovaná Euridika, zmizla. Nie! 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 Ty si Cháron? Prosím, nechaj ma previesť. Cháron. Och, ty si asi Cháron. Prosím, pusť ma, musím vidieť, či je živá Euridika. To nemôžem. Prečo nie? Ja ťa presvedčím. Čo si sa ťa vymýšľa?